Dobrý deň prajem všetkým. Som veľmi rada, že ste si našli čas a prihlásili ste sa na túto prednášku. Samozrejme, najradšej by som bola, keby sme tieto prednášky mohli realizovať priamo u vás na školách a robiť priamu diskusiu. Ale keďže súčasná situácia je taká, aká je, využili sme aspoň túto možnosť a prednášky realizujeme online spôsobom. Takže pohodlne sa usadte. Na dnešnej prednáške si povieme niečo o mutáciách, ako vznikajú a čo s nimi môžeme urobiť. Čo sa týka obsahu prednášky, tá prednáška bude rozdelená na tri časti. Na začiatku si povieme niečo o histórii štúdia mutácií, odkedy ich dokážeme identifikovať. V druhej časti prednášky si povieme o tom, ako mutácie vznikajú, pretože taký vznik mutácie nie je jednoduchý proces, je to obvykle viackrokový proces, takže zrekapitulujeme si nejaké základné molekulárne princípy vzniku mutácií. No a na konci si povieme, aký dopad majú mutácie na organizmy, povieme si niektoré typy mutácií, ktoré dokážeme aj využiť, respektíve ktoré sú známe u ľudí a spojené s nejakými ochoreniami. Takže poďme ale pekne od začiatku. Genetika je veda o dedičnosti a premenlivosti živých organizmov. Jej základy položil augustiánsky mních Johann Gregor Mendel, ktorý pracoval a pôsobil tu nedaleko v Brne. Nachádza sa tam aj Mendlovo múzeum, ktoré každoročne poriada veľmi zaujímavé aktivity. A kto z vás ešte nemal tú príležitosť navštíviť, ho veľmi odporúčam, naozaj je to veľmi pekné miesto a máte možnosť dozvedieť sa tam niečo zo života zakladateľa genetiky. Čo teda je nutné ale povedať aj je, že Mendel počas svojho života postuloval Mendlové zákony alebo zákony dedičnosti. On ešte nevedel, čo je hmotným nositeľom genetickej informácie. Predpokladal, že organizmy si medzi sebou prenášajú dedičné faktory, ktoré dneska nazývame gény. No a tie sa prenášajú do nasledujúcich generácií na potomkov. On sám ale nebol úplne presvedčený o platnosti tých pravidiel, pretože do veľkú rolu mu v tých kríženiach zohrávala aj premenlivosť, ktorú on vtedy ale ešte nevedel rozlíšiť. Takže základy premenlivosti už vlastne je badať v tých experimentoch Johanna Gregora Mendla. No a premenlivosť môžeme rozdeliť na dva typy, dedičná a nededičná. Nededičná premenlivosť je premenlivosť, ktorá je spôsobená faktormi prostredia, a teda je to premenlivosť, ktorá sa neprejavuje zmenami na úrovni sekvencie génov. A do veľkej miery túto premenlivosť sleduje nový vedný odbor epigenetika, o ktorom si budeme hovoriť o 2 týždne. Takže na tú prednášku vás srdečne pozývam. Dneska by sme sa zamerali na dedičnosť, tá premenlivosť dedičnú. Teda budeme hovoriť o zmenách, ku ktorým dochádza na úrovni genetickej informácie a ktoré sa potom môžu prenášať aj do ďalších generácií a ktoré dneska súhrne označujeme pojmom mutácie. Čo sa týka štúdia mutácií, pojem mutácie do genetiky zaviedol jeden zo znovuobjaviteľov Mendlových zákonov. Vlastne k znovuobjaveniu Mendlových zákonov prišlo začiatkom 20. storočia a jedným z tých znovuobjaviteľov bol aj vedec, ktorý sa volal Hugo de Vries. A on pozoroval u rastlín pupalky dvojročnej, ktoré pestoval na záhrade, že vznikajú nové fenotypy. A tie fenotypy boli úplne odlišné od pôvodných rodičovských jedincov. A on vlastne to vysvetľoval, že došlo k vzniku nového druhu a na vysvetlenie tohto vzniku nového druhu použil pojem mutácia. Hugo de Vries postuloval vlastne aj takú prvú mutačnú teóriu, ktorá ale nebola úplne správna. On predpokladal, že mutácie vznikajú skokovito, čo bolo v rozpore aj s Darwinovým ponímaním evolúcie, kedy mutácie boli postupný proces, ktoré potom boli selektované podmienkami prostredia.
Takže táto mutačná teória Hooga de Vriesa nebola úplne správna, ale pojem mutácia, zavedenie pojmu mutácia patrí práve jemu. Veľký prelom v histórii štúdia mutácií bol zaznamenaný v 20. rokoch 20. storočia a svoju úlohu tu zohral ďalší experimentátor, ktorý sa volal Hermann Josef Miller. On inak robil experimenty v laboratóriu nositeľa Nobelovej ceny Thomasa Hunta Morgana, ďalšieho významného genetika. A ako modelový objekt používal vinnú mušku Drosophilu, ktorú väčšina z vás veľmi dobre pozná. Vďaka svojim experimentom Miller zistil, že mutácie je možné indukovať žiarením. Genialita jeho experimentu spočívala v jeho jednoduchosti. A to v tom, že on skonštruoval líniu s genetickými markermi na X chromozóme. X chromozóm je pohlavný chromozóm, jeden z dvoch pohlavných chromozómov, ktorý sa u drozofily nachádza. A vlastne prítomnosť pohlavných chromozómov rozhoduje o determinácii pohlavia. Samička, samčie pohlavie je determinované prítomnosťou dvoch X chromozómov, samčie je determinované prítomnosťou jedného X chromozómu a jedného Y. Takže vlastne samčekovia sú pre všetky gény viazané na X chromozóme hemizigoti. Samička môže byť homozigot alebo heterozigot v závislosti od toho, aké alely sa nachádzajú na tých dvoch X chromozómoch. Takýto spôsob determinácie pohlavia zabezpečuje to, že krížením samičky a samčeka v nasledujúcej generácii vznikne generácia, v ktorej je 50% samičiek a 50% samčekov, čiže pohlavie štiepy jedna k jednej. Miller vo svojom experimente sledoval frekvenciu recesívnych letálnych mutácií. Recesívna mutácia je taká mutácia, ktorá sa prejaví len v homozigotnom stave. To znamená, ak sa v genome nachádzajú dve alely, tak obidve musia byť v recesívnom stave, aby sa prejavili. Ak sa nachádza jedna dominantná, jedna recesívna, tak prejav recesívnej alely je potlačený a dominantná zabezpečí štandardnú funkciu daného génu. To znamená, u samčeka, ktorý je hemizigot, ak dostane na tom X chromozóme recesívnu alelu, tak takáto alela sa prejaví. Princíp toho experimentu bolo, že Miller teda sledoval tvorbu recesívnych letálnych mutácií u samčekov a výsledok toho experimentu predpokladal, že výsledok by mal byť taký, že ak vznikne recesívna letálna mutácia, tak títo samčekovia, ktorí na X chromozome nesú tú letálnu mutáciu, odumierajú v dôsledku jej prítomnosti. A teda štiepný pomer sa potom posunie, nebude jedna k jednej, ale dve tretiny potomstva budú tvoriť samičky a iba jednu tretinu samčekovia. To bol princíp experimentu, na základe ktorého sa Millerovi podarilo dokázať, že ionizačné žiarenie spôsobuje tvorbu mutácií. Bol to veľmi prevratný objav a znamenal zásadný milník vo výskume v genetike, pretože pri skúmaní jednotlivých procesov je dobré mať k dispozícii mutantov v jednotlivých krokoch týchto procesov. Ako náhle máme mutanta, vidíme, že mutácia, aký má fenotypový prejav a vieme predpokladať, akú úlohu zohráva produkt daného génu v danom procese. Čo je veľmi dôležité si uvedomiť je, že Miller robil svoje experimenty v čase, keď nebolo jasné, čo je hmotným nositeľom genetickej informácie. Predpokladalo sa, teda, alebo vedelo sa už, že genetická informácia je asociovaná s chromozómami, ale chromozómy boli tvorené DNA aj proteínmi. A stále nebolo jasné, či hmotným nositeľom genetickej informácie je DNA alebo proteíny.
Väčšina vedcov sa prikláňala k tomu, že genetická informácia je uložená v proteínoch, pretože proteíny sa im zdali omnoho variabilnejšie, pretože na proteíny sú zložené z približne 20 rôznych aminokyselín, pričom DNA, čo bolo dovtedy známe, bolo len to, že je zložená zo 4 typov nukleotidov a to sa im zdalo málo na to, aby bola zabezpečená taká variabilita, aká existuje. Navyše mnoho vedcov, medzi nimi aj Erwin Schrödinger, predpokladali, že makromolekula, ktorej je zakodovaná genetická informácia, by mala byť výnimočne stabilná. Pretože jej úlohou je nielen kódovať genetickú informáciu, na základe ktorej sa vyvíja organizmus, ale jej úlohou je aj v nezmenenej podobe prenášať sa do ďalších generácií. Takže naozaj predpokladali, že makromolekula, nositeľka genetickej informácie, musí byť veľmi stabilná. Tých experimentov, ktoré viedli k objaveniu hmotného nositeľa genetickej informácie, bolo veľmi veľa. Postupne pribúdali experimenty na to, aby sa jednoznačne preukázalo, čo je hmotným nositeľom genetickej informácie. O tých experimentoch si môžete prečítať v knižke Klasické experimenty v genetike. Jeden z vás možno ju aj vyhrá. Ostatní máte možnosť si ju kúpiť. Je to knižka, v ktorej sú opísané klasické experimenty, aká bola aktuálna situácia vo vede a čo viedlo k tomu, ako bol ten experiment realizovaný, aby sa odhalili základné princípy genetiky. Knižku sme napísali, mnohí z autorov knižky sú aj ľudia, s ktorými sa budete stretávať počas týchto prednášok. Takže veľkým milníkom pri štúdiu hmotného nositeľa genetickej informácie bol rok 1953, kedy došlo k objaveniu štruktúry DNA. Zistilo sa, že DNA vôbec nie je taká nudná molekula, ako sa predpokladalo, pretože tie základné stavebné kamene sú v nej usporiadané v rôznom poradí. A tých možností usporiadania je veľmi veľa, takže naozaj tá variabilita bola zachovaná. Ale čo súviselo s týmto objavom, bolo zistenie, že DNA vôbec nie je taká stabilná, ako by sa predpokladalo, ale je to veľmi dynamická molekula, ktorá podlieha rôznym zmenám. Tie zmeny, ktoré v DNA vznikajú, vznikajú jednak z chemickej podstaty tej molekuly, ale vznikajú aj z toho, že tá molekula DNA sa v bunke nachádza vo vodnom prostredí, plnom voľných radikálov a takisto môže byť atakovaná niektorými agencami vonkajšieho prostredia, o ktorých si povieme za chvíľku. Predtým si však pripomeňme teda, z čoho sa DNA skladá a ako sa genetická informácia v nej realizuje. Ako sme si už teda povedali, genetická informácia je zakódovaná v poradí nukleotidov, uložená na DNA, ktoré spolu s proteínmi vytvárajú chromozómy. Keď ide dôjsť k expresii genetickej informácie alebo gen sa ide realizovať, dôjde k prepisu z poradia v DNA do poradia v mRNA a následne sa informácia z mRNA prepíše do poradia v procese translácia, do poradia aminokyselín a vznikne výsledný proteín, ktorý zohráva príslušnú úlohu v bunke. No, a teraz vlastne si môžeme povedať niečo o tom, ako teda dochádza k tomu, že vznikne poškodenie DNA a ako také poškodenie môže viesť k vzniku mutácie. Samotné poškodenie DNA ešte neznamená mutáciu. Poškodenie DNA je jav, ktorý v bunke vznikne a ktorý bunka môže odstrániť. Ak ale k poškodenie DNA nie je odstránené, môže dôjsť k tomu, že poškodenie DNA sa zmení na mutáciu. Mutácia je niečo, čo už je trvalo prítomné v DNA a bunka mutáciu odstrániť nevie.
Najčastejšími príčinami poškodenia DNA, ako sme už povedali, tie príčiny pramenia z rôznych faktorov. Jednak chemické zloženie DNA, to si povieme za chvíľku, okrem toho chyby pri replikácii a rôzne agensy, či už vnútorného prostredia v bunke, to znamená už spomínané voľné radikály, alebo externé exogénne agensy, ktoré atakujú DNA, a tých poškodení, to spektrum poškodení, ktoré môžu vznikať, je naozaj veľmi veľké. Čo sa týka spontánnych príčin poškodenia DNA, najčastejším dôvodom na vznik takéhoto poškodenia sú tautomerné prešmyky, ktoré vznikajú v DNA. Tautomerný prešmyk je vlastne presun protónov vodíka v rámci nukleotidu, čím sa menia polohy jednoduchých a dvojitých väzieb v rámci nukleotidov. A to má za následok, že nukleotidy, menia sa ich párovacie vlastnosti. Mnohí viete, že cytozín sa za normálnych okolností páruje s guaninom. To je vtedy, keď sa nachádza v bežnej aminoforme. Ak však dôjde k tautomernému prešmyku a cytozín sa z aminoformy zmení na iminoformu, tak už nie je schopný párovať sa s guaninom, ale sa páruje s adeninom. V prípade tymínu, tymín zase sa páruje s guaninom, namiesto toho, aby sa pároval s adeninom. Toto tu, takýto chybne spárovaný bázový pár, je poškodenie DNA, ešte to nie je mutácia. Takýto chybne spárovaný bázový pár dokáže bunka rozoznať. Ak ho rozozná, tak odstráni chybne zaradený tymín a oproti guaninu zaradí cytozín a obnoví sa integrita molekuly DNA. V DNA bude prítomný GC pár. Ak však bunka takýto chybne spárovaný nukleotid nezbadá a prebehne ďalšie kolo replikácie, tak po takom kole replikácie dôjde k tomu, že polovička molekúl, takto dcérskych molekúl, ktoré vzniknú, budú mať pôvodný genotyp, to znamená GC pár bude prítomný, takisto ako bol v pôvodnej rodičovskej molekule DNA, ale polovička z novovznikajúcich dcérskych DNA reťazcov bude vniesť mutáciu, pri ktorej pôvodný GC pár sa zamenil za AT pár. Toto tu už je mutácia, pretože bunka nevie rozoznať, že pred dvoma kolami replikácie v tom reťazci DNA bol prítomný GC pár. Toto je niečo, AT pár je bežným párom, ktorý sa v DNA nachádza. Vidíte, že aj tu sú ďalšie dva. Takže toto tu už je mutácia, ktorá sa vlastne cez tú bunku prenáša do všetkých potomkov vznikajúcich z tejto bunky. Takže na to, aby z chybne spárovaného bázového páru vznikla mutácia, je potrebné aspoň dve kola replikácie. Podobné chyby môžu nastať aj pri replikácii, kedy DNA polymeráza, enzym, ktorý replikuje DNA, zaradí nesprávny nukleotid, alebo jeden pridá, alebo vynechá. Ak DNA polymeráza zaradí nesprávny nukleotid, tak vlastne ten princíp vzniku mutácie je takýto istý, že máme mismatch, chybne spárovaný bázový pár, ktorý sa následne v ďalšom kole replikácie môže ustáliť ako mutácia. A takáto mutácia, pri ktorej dôjde k zámene jedného bázového páru za iný, sa nazýva substitúcia báz, pretože sa jedna báza vymení za inú. Príkladom substitučnej mutácie je mutácia, ktorá je u ľudí spojená s jedným ochorením, a to ochorenie sa volá kosačiková anémia. V prípade kosačikovitej anémie alebo kosačikovej anémie je v genotype v sekvencii pre hemoglobín zamenený len jeden nukleotid. V štandardnej sekvencii hemoglobínu A je poradie aminokyselín nasledovné, 6. aminokyselina je kyselina glutámová.
Takýto gén štandardný vedie k tomu, že červené krvinky, ktoré vznikajú, majú pekný piškotovitý tvar a plnia svoju funkciu v organizme, a to je prenos kyslíka a zabezpečovanie kyslíka pre tkanivá v tele. V prípade mutantnej formy hemoglobínu vzniká tzv. Hemoglobín S a tam došlo teda k substitučnej mutácii a adenín sa zamenil za tymín. To má za následok, že potom po translácii je do polypeptidu zaradená aminokyselina, ktorá sa označuje valín, to znamená namiesto kyseliny glutamovej sa zaradí valín. A táto jedna zmena má za následok to, že červené krvinky, ktoré vznikajú, nemajú pekný diskovitý alebo piškotovitý tvar, ale majú takýto kosačikovitý tvar, preto sa to označenie nazýva aj kosačiková anémia. Jedinci, ktorí sú homozygoti a nesú len dve mutantné molekuly hemoglobínu S, to sú jedinci, ktorí majú takýto genotyp, to znamená od obi dvoch rodičov získali recesívnu alelu kódujúcu hemoglobín S, tak v ich krvi kolujú len kosačikové krvinky červené a to má za následok, že zásobovanie tkanív kyslíkom nie je tak efektívne ako v prípade tých klasických červených krviniek a ešte okrem toho ten tvar tých červených krviniek, takýto pozdĺžný, spôsobuje to, že dochádza k upchávaniu malých ciev a jedinci homozygoti recesívni pre toto ochorenie z pravidla zomierajú v relatívne mladom veku, oni okolo 20 rokov, dožívajú sa tak 20 rokov, takže nedožívajú sa ani produktívneho veku. Takže jedna malá zámena jednej aminokyseliny vedie k tomu, že vlastne to má takýto závažný dopad na kvalitu života nositeľa takejto mutácie. Čo je zaujímavé, je to, že keďže ide o mutáciu, ktorá relatívne negatívnym spôsobom ovplyvňuje kvalitu života, tak je zaujímavé to, že frekvencia tohto ochorenia v populácii, alebo teda na svete, je stále relatívne vysoká. A keď sa pozriete na frekvenciu tej danej alely na svete, tu máme mapu, vidíte, že najvyššia frekvencia sa nachádza v Afrike, v oblasti rovníkovej Afriky a vlastne v afrických krajinách. No a ja mám teraz takú otázku na vás, možno, že niektorí z vás budete vedieť odpovedať na túto otázku. Čo myslíte, čo je dôvodom, že v Afrike je táto mutácia častejšia ako v ostatných častiach sveta? Odpovede skúste písať do tej časti otázky a odpovede, ktorú máte k dispozícii v rámci tejto prednášky. A samozrejme, teším sa aj na iné otázky, ktoré vás napadnú počas mojej prednášky a ktorým sa potom na záver budeme v diskusii venovať. Ale odpoveď na túto otázku vás poprosím, posielajte skôr, pretože s kolegynkou za chvíľku vaše odpovede vyhodnotíme. Ďalší spôsob, ako môže teda vzniknúť mutácia pri replikácii, je, že do DNA je DNA polymeráza chybne zaradí jeden nukleotíd navyše alebo jeden vypadne. Na obrázku mám ukážku toho, keď bude zaradený jeden nukleotíd navyše. Dopad takejto mutácie je o mnoho závažnejší ako dopad substitučnej mutácie, pretože pri substitúcii, keď sa pozrieme na ten polypeptidový reťazec, tak pri substitúcii došlo k zámene len jednej aminokyseliny, ale tie zvyšné sú rovnaké, takže ten produkt, ktorý vzniká, je trošku zmenený, ale nemusí sa to nejak výrazne prejaviť na funkcii toho produktu. V prípade zaradenia jedného nukleotidu navyše sa ten čítací rámec počas translácie posunie a ten polypeptid, ktorý vzniká po zaradení takéhoto nukleotidu, je úplne odlišný od toho pôvodného. Takže frameshift mutácia alebo mutácia posunu čítania genetického kódu má veľmi závažný dopad
A väčšinou vedie k tomu, že produkt takéhoto génu, v ktorom došlo k posunovej mutácii, takýto produkt je väčšinou nefunkčný. Takže viete si predstaviť, že ten dopad je väčšinou negatívny pre daný organizmus, ale ja tu mám aj príklad takej frameshift mutácie, to znamená mutácie v posune čítania genetického kódu. A v tomto prípade ale ten dopad je prekvapivo pozitívny, pretože u nositeľov takejto mutácie vedie k rezistencii na infekciu vírusom HIV. Na to, aby vírus HIV napadol bunku, lymfocyt, je potrebné, aby na povrchu lymfocytu boli prítomné receptory, cez ktoré sa vírus dostane do bunky. Viete, že v aktuálnej situácii, v pandemickej situácii vírus na to, aby sa dostal do bunky, potrebuje prítomnosť nejakého receptora. V prípade HIV vírusu jedným z tých receptorov, ktoré sú potrebné na povrchu bunky, je receptor kódovaný génom CCR5. No a práve ak dôjde k mutácii takéhoto receptora, tú mutáciu máme nakreslenú tu, toto je štandardná alela pre tento receptor, ktorá kóduje receptor. Toto je DNA, sekvencia DNA tohto génu a toto je potom sekvencia proteínová. Tak v prípade tohto génu došlo k vypadnutiu viacerých nukleotidov, teda k delécii, čo viedlo k tomu, že ten produkt, ktorý vznikal od miesta tej mutácie, jednak bol kratší ako ten pôvodný polypeptid, ale jednak aj jeho zloženie bolo úplne iné ako v tom pôvodnom polypeptide. Táto mutácia bola objavená v indickej populácii a vedie k tomu, teda, že tí nositelia tejto mutácie sú rezistentní voči vírusu HIV. Takže to je príklad frameshift mutácia. Okrem toho, že mutácie teda vznikajú nejakými endogénnymi agensami, tak aj vonkajšie agensy môžu indukovať mutácie. Dôkazom toho bol experiment Hermana Josefa Millera, ktorý dokázal, že ich žiarenie spôsobuje tvorbu mutácií. Odvtedy mutagénny potenciál bol dokázaný u mnohých agensov, o ktorých keby sme si chceli hovoriť, tak by sme tu mohli stráviť niekoľko dní. My si len stručne zhrnieme, teda aké typy agensov to sú. V prvom rade sú to fyzikálne agensy, pri ktorých mutagénny potenciál bol dokázaný pri ionizačnom žiarení a takisto pri UV žiarení. UV žiarenie, ktoré dopadá na zemský povrch, je pohlcované tá frakcia UV žiarenia, ktorá má najväčší mutagenný potenciál, je zachytávaná ozónovou vrstvou, ale viete, že v poslednom čase alebo v posledných 10 ročiach sa ozónová vrstva stenčuje a preto je dôležité naozaj pokožku chrániť, pretože UV žiarenie môže byť zdrojom poškodení DNA, ktoré môžu potom viesť k rôznym problémom. Počas prednášky aj uvidíte, k akým. Čo sa týka chemických mutagénov, to je veľmi veľká a veľmi heterogénna skupina látok. Nachádzajú sa tu plynné, kvapalné, aj pevné látky, ktoré dokážu poškodzovať molekulu DNA a následne viesť k tvorbe mutácií. Mutagénny potenciál chemických látok bol dokázaný už počas druhej svetovej vojny, kedy Christine Auerbachová dokázala, že dusikatý iperit spôsobuje mutácie v bunkách. Okrem toho, že vysoké dávky iperitu spôsobujú aj takéto popáleniny, tak vedú aj k tomu, že v bunkách vzniká poškodenie DNA, ktoré sa môže zmeniť na mutácie. Z chemických mutagénov by som spomenula len ďalšie dva typy mutagénov. Jednak je to látka, ktorá vytvára reťazcové väzby a tým, že vlastne vznikne takáto reťazcová väzba, tak DNA sa nie je schopná replikovať. A to je látka, ktorá sa volá cisplatina a používa sa aj ako cytostatikum pri liečbe nádorových ochorení. A tam sa využíva práve tento jej potenciál brániť replikácii.
pretože cieľom chemoterapie je zabrániť nádorovým bunkám v proliferácii, to znamená zabrániť v delení. A cisplatina to robí veľmi účinne a dodnes sa používa ako chemoterapeutikum. Druhá a posledná látka, ktorú by som spomenula ako chemický mutagén, je kyselina dusitá. Je to látka, ktorá vzniká počas metabolizmu dusičnanov v tele a tá tiež spôsobuje mutácie takým spôsobom, že ona chemicky modifikuje DNA, konkrétne deaminuje DNA, bázy, nukleotidy a to môže potom viesť k tomu, že tie sa zmenia sa párovacie schopnosti týchto nukleotidov a dôjde k substitučným mutáciám. Poslednú skupinu exogénnych agensov, o ktorých si povieme a ktoré tiež vlastne dneska je to ešte možno o to viac rezonuje, táto informácia je, že biologické mutagény, medzi ktoré sa zaraďujú transpozóny, teda mobilné genetické elementy a vírusy, sú agensy, ktoré sú schopné indukovať mutácie. Robia to tak, že oni majú možnosť zaradiť sa kdekoľvek v genóme do DNA a ak to urobia práve v oblasti, kde sa nachádza gén, tak vlastne zaradením sa do oblasti tohto génu dôjde k tomu, že ten gén vlastne potom nebude tvoriť normálny produkt, ale ten produkt bude skrátený alebo bude obsahovať nejakú časť, ktorá je zmenená, čo väčšinou vedie k tomu, že funkcia toho proteínu je zmenená a môže to mať opäť závažný dopad na organizmus. No, takže toto všetko boli agensy, ktoré atakujú molekulu DNA a robia to veľmi účinne. V jednej ľudskej bunke každý deň vznikne približne 10 až 20 tisíc poškodení DNA, čo je relatívne veľké číslo. Keby sme to ešte prenásobili na bunky celého tela, tak to číslo bude nejaké 10 na 24, čo je veľmi veľké, možno že aj vyššie. Takže vidíte, že to poškodenie DNA je prítomné v každej bunke. No a keďže to bolo prítomné už od nepamäti, tak bunky si v priebehu evolúcie vyvinuli mechanizmy na elimináciu takýchto poškodení. A snažia sa, robia čo môžu. Samozrejme, väčšinou minimálne my ľudia robíme všetko preto, aby sme tú DNA našu nechránili, ale ešte viac poškodzovali. Takže ak to budeme preháňať, tak potom sa môže stať, že niekedy nejaké to poškodenie DNA unikne takýmto mechanizmom na elimináciu DNA poškodení a môže dôjsť vzniku mutácie. Mutácie sa vlastne akumulujú aj v priebehu života, kedy opravné mechanizmy už nemajú taký potenciál v oprave poškodení a teda vlastne hromadenie mutácií je jedna z príčin starnutia, takže je to naozaj proces, ktorý eliminácia poškodení DNA je proces, ktorý vlastne nám môže trošku predĺžiť život a môže nás ochraniť pred nejakými negatívnymi dôsledkami typu indukcia nádorových ochorení alebo nejakých iných typov ochorení. To, že to poškodenie DNA môže znamenať vznik mutácie, to si hovoríme od začiatku, ale závisí to aj od toho, aký typ poškodenia DNA ide. Ak dôjde teda poškodenie DNA jednak buď môže byť odstránené a vtedy pre bunku nemá žiaden význam. Negatívny nemôže negatívne ovplyvniť životaschopnosť bunky. Okrem toho poškodenie DNA môže viesť vzniku mutácie, ktorá sa môže prejaviť navonok vo fenotype, alebo to znamená, že má mutagénny potenciál, alebo môže poškodenie DNA zablokovať replikáciu, ako je to v prípade cisplatiny. A vtedy to poškodenie DNA má tzv. Cytotoxický efekt. A toto je veľmi vážne, pretože bunka, ktorá sa nedokáže rozdeliť, tak odumrie. Takže ak takéto poškodenie nie je eliminované, tak tie bunky
odumierajú a potom napríklad u ľudí sa to môže prejaviť tým, že ten jedinec predčasne stárne. Táto fotka, tuto napravo, je fotka 48-ročnej ženy, ktorá v 15 rokoch vyzerala takto. Vidíte, že v 48 rokoch ten jej fenotyp, ten vonkajší prejav, je, by ste povedali, že je o mnoho staršia a to súvisí práve s tým, že ona nie je schopná odstraňovať poškodenia, ktoré sú citotoxické. No, ako som už povedala, tak počas evolúcie vznikli rôzne mechanizmy na elimináciu poškodenia DNA. Je to veľmi dôležitá vec, ktorú bunka musí zabezpečovať a robí to neustále. Robí to tak, že existujú proteínové komplexy, ktoré skenujú integritu DNA, ako náhle zbadajú na niekde poškodenie DNA, tak vyšlo signál, ktorý následne rozhodne, teda na základe toho, aké poškodenie ide, sa rozhodne, ako bunka zareaguje. Jednou z možností je, že ak je to poškodenie veľmi závažné a bunka ho nedokáže opraviť, tak bunka volí tzv. Programovanú bunkovú smrť alebo apoptózu. To je vlastne dobrovoľný, to je dej, pri ktorom dochádza k dobrovoľnej smrti, ale je to preto, aby vlastne tá bunka nestala sa z nej nádorová bunka. Je to v záujme celku, teda celého organizmu. Ak je to poškodenie opraviteľné, tak bunka väčšinou zastaví bunkový cyklus. To zastavenie bunkového cyklu jej dá čas na to, aby mohla opraviť DNA, s čím súvisia zmeny v transkripcii génov, pretože sú aktivované gény, ktoré sa zúčastňujú na oprave poškodenia DNA. A potom, keď dôjde k oprave a obnovení integrity DNA, tak opäť bunkový cyklus pokračuje a bunka pokračuje v normálnom fungovaní. To, že opravné mechanizmy sú veľmi dôležité a poruchy v nich súvisia napríklad aj s mnohými nádorovými ochoreniami, to už je dneska jednoznačne dokázané. Štúdium opravných mechanizmov prebieha veľmi intenzívne a len pár rokov dozadu bolo za štúdium opravných mechanizmov DNA udelená aj Nobelová cena týmto trom pánom, ktorí sa práve podieľajú na štúdium reparačných mechanizmov. Jedným zo spôsobov, teda ako bunka opravuje poškodenia DNA, je excízna oprava. Excízia znamená vyštiepenie, to znamená, ak vznikne nejaké poškodenie DNA, v tomto prípade to poškodenie spôsobilo konformačnú zmenu. Tie detekčné mechanizmy zaregistrujú, že vzniklo takéto poškodenie, označia ho. Na miesto toho poškodenia prídu enzymy, ktoré ten daný úsek obsahujúci poškodenie vyštiepia. Potom je dosyntetizovaný úsek na základe komplementarity štandardný a vlastne je obnovená integrita DNA. Takýto mechanizmus excízny prebieha vo všetkých bunkách nášho organizmu a nie len u ľudí, ale aj u rôznych iných organizmov. A ak takýto proces neprebieha správne, ak má nejaký jedinec poruchu v takomto procese, tak sa to môže prejaviť nejakými závažnými syndromami, ktoré teda poznáme. Jedným z nich je tuto naľavo ochorenie, ktoré sa volá xeroderma pigmentosum. A to je ochorenie, ktoré sa prejavuje práve neschopnosťou odstraňovať poškodenia indukované UV žiarením. Prejavuje sa to tým, že tieto deti, väčšinou sú to deti, lebo oni sa nedožívajú moc vysokého veku, pretože oni vlastne u nich je zvýšená frekvencia vzniku nádorových ochorení kože, okrem toho rôzne neurologické abnormality a rôzne iné poruchy, takže naozaj závažné ochorenie. Tieto deti napríklad nemôžu vychádzať na denné svetlo, môžu vychádzať von len v noci, ale aj to potrebujú špeciálne oblečenie,
V Amerike nedávno bol taký prípad, že vlastne dieťa postihnuté takýmto ochorením dostalo skafander od NASA, taký istý, ako používajú kozmonauti vo vesmíre, aby bolo chránené pred účinkami UV žiarenia. Toto tu je podobný syndrom, ktorý ale sa prejavuje predčasným starnutím, pretože je to porucha v inom géne, ale tiež súvisiaca s excíznou opravou. No a tuto sú ďalšie dva syndromy, pri ktorých dochádza k mutácii v inom type opravy DNA poškodení, to sú rekombinačné typy oprav, ale pri obidvoch dochádza k závažným abnormalitám a poruchám. No, takže toto boli asi nejaké príčiny vzniku. Takže za každou mutáciou väčšinou je treba hľadať nejakú príčinu, ktorá je spojená s poškodením DNA. No a výsledný vplyv mutácie potom, keď už teda mutácia vznikla, tiež závisí od viacerých faktorov. Závisí napríklad od toho, na akom mieste v genome mutácia vznikla. A to je napríklad, to by sme si mohli ukázať na tomto príklade. Povedali sme si, že genetická informácia je zakódovaná v poradí nukleotidov v rámci DNA. A gény u eukaryotických organizmov sú jednotlivé gény oddelené úsekmi, ktoré sa nazývajú tzv. Nekodujúca DNA. Ak dôjde k mutácii v takýchto nekodujúcich oblastiach DNA, tak tá mutácia v zásade nemá nejaký výrazný vplyv na životaschopnosť daného jedinca a veľakrát tú mutáciu odhalíme iba tým, že by sme osekvenovali ten príslušný úsek. Ale navonok sa tá mutácia v zásade neprejavuje. Ak ale k mutácii dôjde v rámci génu, tak ten prejav môže byť celkom zásadný a mutácia sa môže prejaviť. Takisto na vplyv mutácie, výsledný vplyv mutácie vlastne závisí aj od toho, v akej bunke mutácia vznikla. Ak mutácia vznikla v somatickej bunke, to znamená v niektorej z buniek tela, tak vlastne tá mutácia sa nepreniesie do ďalších generácií. Vlastne prejaví sa, môže sa prejaviť len v rámci toho jedného organizmu, vo všetkých bunkách, ktoré vznikli delením tejto bunky. Takže môže mať negatívny vplyv na nositeľa tejto mutácie, ale nepreniesie sa do ďalších generácií. Naproti tomu mutácia, ktorá vznikla v pohlavných bunkách, tá môže byť závažnejšia, pretože sa prenáša do ďalších generácií a potom celý potomok, vlastne všetky bunky jeho organizmu, nesú tú danú mutáciu. Príkladom takejto mutácie, ktorá vznikla v zárodočných bunkách a preniesla sa do ďalších generácií, je mutácia, ktorá viedla k hemofílii a ktorá vznikla u kráľovnej Viktórie, to je predok dnešného vlastne, alebo členka anglickej kráľovskej rodiny. Kráľovná Viktória, u ktorej sa predpokladá vznik mutácie, ktorá sa následne potom rozšírila do vlastne celej rodiny. Ako vidíte, väčšina postihnutých sú muži, pretože je to mutácia, ktorá je viazaná na pohlavný chromozom X a muži sú hemizigoti, takže u nich stačí prítomnosť tejto recesívnej alely, mutácia sa prejaví. U žien sa väčšina žien sú prenášačky a mutácia by sa prejavila len keby na obidvoch X chromozomoch bola alela spôsobujúca hemofíliu. O tom, že mutácia, hoci pojem mutácia sa spája u verejnosti s niečím negatívnym, nemusí byť vždy negatívna, tak o tom svedčí táto mutácia, ktorá je mutácia, ktorá viedla k vzniku odrody delicius, v tomto prípade teda nie golden delicius, ale red delicius, takéto červené šťavnaté jablka. Je to somatická mutácia, o ktorej sme si povedali, že by sa nemala prenášať do ďalších generácií, ale jablka ako rastliny sú schopné vegetatívneho rozmnožovania, takže túto mutáciu, hoci je somatická, vieme využiť a ju využívame a vychutnávame si dobré jablka. No a teraz sa vrátim k tej mojej otázke, ktorú som dala na začiatku, že mutácia v géne kodujúcom hemoglobín
je veľmi rozšírená v určitých oblastiach sveta, tak ja by som teraz dala slovo mojej kolegynke, aby skúsila vyhodnotiť, či sme dostali nejaké otázky. No, teda odpovede. Áno, prišlo nám veľmi veľa aj otázok, ale tie budeme riešiť neskôr. Ale prišlo nám aj veľmi veľa odpovedí na túto otázku. A teda zase dali by sa rozdeliť do takých dvoch skupín. Tú prvú tvorili názory na to, že vlastne v tejto oblasti zemegule je nejaký zvýšený výskyt UV žiarenia alebo nejakého takéhoto vplyvu, ktorý by mohol ovplyvniť frekvenciu mutácií. No a druhá skupina odpovedí bola tých správnych, ktoré súvisia s tým ochorením, ale teda nebudem prezrádzať a poprosím docentku Ševčovičovú, aby teda vysvetlila, ako to naozaj je. Ale teda to bolo veľmi veľa odpovedí správnych, takže tento problém asi poznáte. Áno. Takže ďakujem. V prvom rade ma veľmi teší to, že ste sa zapojili a že ste dali nejaké odpovede. Tam vlastne tá teória s tým UV žiarením je veľmi zaujímavá a v podstate nejaké UV žiarenie môže mať vplyv aj na vznik takejto mutácie, ale keďže ide o konkrétnu mutáciu v jednom konkrétnom nukleotide, tak tam tá pravdepodobnosť, že by to takto ovplyvnilo vznik tejto mutácie, je veľmi malá, takže správnu odpoveď nám pomôže vysvetliť táto druhá mapa, ktorú tu mám dole a pri ktorej vidíte, že na tejto mape je znázornený výskyt malárie na svete. No a keď sa pozriete, keby sme tie dve mapy prekryli, tak najvyšší výskyt malárie nejak koreluje aj s najvyšším výskytom tejto alely vedúcej k vzniku hemoglobinu S. No a naozaj zistilo sa, že v Afrike, v prostredí, kde sa nachádza veľmi veľa malárie, sú jedinci, ktorí nesú mutáciu vedúcu k vzniku hemoglobinu S pozitívne selektovaní, pretože táto mutácia jej nositeľom dáva nejakú selekčnú výhodu a to je konkrétne tá, že tí jedinci sú rezistentní na maláriu. Takže v tomto prípade, keď sa pozriete, toto som si sem dala do prednášky, hoci mnohí aj vy vidíte, teda poznáte tú odpoveď správnu, tak príklad tejto mutácie som do prednášky zaradila kvôli tomu, že som chcela ukázať, že čo sa na jednej strane môže javiť ako negatívny jav, to je hemoglobin S, ktorý naozaj môže znižovať kvalitu života nositeľom tejto mutácie. Na druhej strane v inom prostredí takáto mutácia poskytuje selekčnú výhodu nositeľom tejto mutácie, pretože sú rezistentní voči malárii a tá malária je celkom závažné ochorenie, ktoré môže viesť k smrti. Takže naozaj to prostredie v tomto prípade selektuje práve takúto mutáciu. Prednášam už dosť dlho, takže ja už budem pomaličky končiť. Tuto len zabrdnem do ďalšej oblasti a to sú mutácie na úrovni zmenu počtu chromozómov, pretože tie sme nespomínali a tiež tvoria veľmi veľkú skupinu mutácií. Takými známymi mutáciami sú trizomie, u človeka známa trizomia Downov syndrom, kedy sa v genotype jedinca nachádza chromozom 21 nie v páre, ale je tam prítomný až v troch kópiách. Takisto mutácie, ktoré vedú k znásobeniu celých chromozomových sád, to znamená nejaké triploidie alebo iný násobný počet sád, ale o tých budeme hovoriť niekedy v budúcnosti, ak budete mať záujem. Teraz by som už len premostila a vrátila sa možno aj k tomu, čo sme hovorili o tej kosačikovej anémii, že tá mutácia treba ju vždy chápať v kontexte aj toho prostredia, pretože v jednom prostredí je to vyslovene negatívna mutácia, v druhom prostredí, v tej Afrike, tá mutácia udeľuje jej nositeľovi nejakú selekčnú výhodu. A naozaj mutácie sú jedným z mechanizmov zabezpečujúcich genetickú variabilitu, ktorá umožňuje adaptáciu organizmov na zmenené podmienky prostredia. Prítomné sú to od nepamäti. Ak by nedochádzalo k vzniku mutácií, tak vlastne ani evolúcia by neprebiehala
tak, ako prebieha. Možno, že by sme si tu ani takto dneska nerozprávali o mutáciách. No a takým pekným príkladom mutácií, ktoré viedli k oddeleniu a vzniku nových druhov, je aj mutácia, ktorá viedla, u ktorej došlo k u ľudopov, ľudopy. Toto je príklad šimpanzích chromozomov. Šimpanzi majú 48 chromozomov vo svojom genome. U človeka došlo k spojeniu týchto dvoch akrocentrických chromozom a vznikol chromozom 2 a ľudský genom obsahuje 46 chromozomov a teda druhý chromozom vznikol spojením týchto dvoch, fúziou týchto dvoch akrocentrických chromozomov. Takže ja by som na záver povedala len toľko, že mutácie sú tu prítomné od nepamäti. A takisto my ani sa im nebude dať vyhnúť. Čo je veľmi dôležité, je to, aby sme sa o tú našu DNA starali tak, aby sme indukovali čo najmenší počet mutácií, ktoré by mohli ovplyvniť kvalitu nášho života. Ale jednoducho, mutácie sú tu a aj tu stále budú. Ja vám ďakujem za pozornosť. Toto je posledný slajd, ktorý mám pripravený. Teda predposledný, posledný je to zhrnutie, ktoré som povedala. Takže ďakujem vám všetkým za pozornosť a teraz odovzdám slovo mojim kolegyniam, ktoré budú moderovať diskusiu.